Prajem pekný deň. V nasledujúcom videu vám odprezentujem nepoužitú stránku Phoenix, povoľne určenú pre drevovýrobu. Svojou abstraktnosťou v administračnom a prezentačnom zobrazení z nej dovoluje vytvoriť akúkoľvek plnohodnotnú webovú prezentáciu. Celá štruktúra stránky a prechodov medzi stránkami sú dynamické, to znamená, že nemusíte čakať na načítanie ďalšej stránky a po kliknutí na tlačidlo ďalej sa stránka plynulo presunie. Na tejto stránke sú zobrazené rôzne možnosti prezentovanej firmy, kde pri prechode myšou ponad obrázok sa zobrazí maximálne dvojslovný popis možnosti firmy. Tlačidlá anglickej a slovenskej mutácie nápravo sú zarovnávané na vrch aktívneho obsahu a tlačidlo ďalej na spodok aktívneho obsahu, čo pridáva na umeleckej hodnote, na čom sa podieľa aj na každej stránke určité zarovnanie obrázkov. Ich vzájomným rozložením do vizuálnych objektov to pridáva dielu symetrickú hodnotu. Priestory medzi obrázkami sú vyplnené modrianskými farbami. Na každý obrázok sa samozrejme dá kliknúť a zväčšiť si ho na najväčšie možné zobrazenie v rámci displeja. Nesmiem zabudnúť spomenúť ani vzájomné prechody samotných zobrazených fotografií na každej aktuálnej stránke. Pod každým objektom obrázkov sa nachádza text popisujúci aktuálne obrazy. Užívateľovej pozornosti neujde ani ukazateľ spodnej časti obrazovky, ktorý zobrazuje, na ktorej stránke sa aktuálne nachádzame. Dynamickosť celej stránky dotvára aj plynulý prechod spomínaných tlačidiel v pravej časti obrazovky. Aktuálna stránka ponúka nadštandardné produkty užívateľa zobrazených vo fotografiách. Dizajn tejto stránky je práve preto ladený do kráľovskej modrej farby a obrazy lemuje tenký zlatý rám. Aktuálne dve stránky slúžia na detailné zobrazenie istého produktu alebo fotografie s príslušným popisom. Pri prechode na nasledujúcu stránku si môžete všimnúť, že objekt sa nestratí naraz, ale objaví sa a zmizne postupne. Na poslednej stránke webovej prezentácie sú zobrazené kontaktné informácie a aj logo zmenšené z úvodnej stránky spolu s podnadpisom a mojou identifikáciou. Po kliknutí na tlačidlo koniec sa stránka presunie na samý začiatok. To je všetko, čo sa obsahu týka. Stránka je naprogramovaná tak, aby bola zobraziteľná či už na tablete, mobile, netbooku alebo počítači bez zbytočného scrollovania, teda posúvania stránky za pomoci posuvníka. Stránka navyše obsahuje aj anglickú mutáciu, kde pri tom istom zobrazení je nahradený text. Stránka je navrhnutá vhodne aj pre prehliadače, kde napríklad v adresovej časti stránky je znam rieškou zobrazený nadpis každej stránky. Pozadie nie je čisto čierne, ale prirovnal by som ho k nočnej oblohe. K administrácii stránky sa pristupuje cez adresový riadok, kde názvu stránky pripíšete lomítko admin a stlačíte Enter. Po zadaní prihlasovacích údajov sa vám zobrazí v podstate klasická web prezentácia, ako ju vidí každý, táto však dovoluje kdekoľvek na stránke vymeniť obraz alebo zmeniť text, či už v slovenskej alebo anglickej verzii. Na každý text je vyhradený rámik s bielým ohraničením. V prípade, že v ňom zmeníte text, tak sa ihneď uloží, čo spoznáte na tom, že zozelenil rám. V prípade, že sa vám stalo niečo s pripojením na internet a vy sa i napriek tomu pokúšate zmeniť text, tak vám rám očervenie. V prípade, že chcete zmeniť text v inej jazykovej mutácii, tak len kliknete na danú vlajku a zmeníte text.
Obrázky sa tiež menia veľmi jednoducho, kde si z vlastného disku alebo USBčka vyberiete fotografiu a behom chvíle ju máte hneď aj zobrazenú v rámci veľkosti a zobrazenia. Stránka je samozrejme prispôsobená pre všetky prehliadače, je urobená v rámci najnovších štandardov a plnej validity. Stránka podporuje aj históriu, čo nevždy môže byť samozrejmosťou. Samotná stránka v zobrazení, ako ste ju videli, stojí 200 € bez faktúry s nahodením na hosting. V prípade, že by ste potrebovali vlastný dizajn alebo by ste potrebovali na stránke čo i len niečo upraviť, tak ma neváhajte kontaktovať. Moje kontaktné informácie môžete vidieť po dokončení prezentácie stránky. Ďakujem za pozornosť. S pozdravom, Balcer.